To snaď nie. Znovu. Nové nariadenia vlády opäť dostávajú školy do pozoru. Študenti prechádzajú na dištančnú formu štúdia. Od pondelka 12. októbra sa stredné školy pre nich zatvárajú až do odvolania. David, meškáte. Matej, prečo aj vy meškáte? Fakt ste si mysleli, že to bude také dramatické celý čas? Ste ešte stále tu? No dobre teda.
Začneme klasickým klišejom. Tento príbeh je založený na skutočných udalostiach. Nečakane. Takže sa pozrieme na to, ako vyzeral život študentov online. Žiaci nemali problém s komunikáciou len v bežnom živote. Dobrý deň, študenti. Chudák učiteľ. Viete, ako to chodí? Prvá vec, čo urobíte, hneď po zobudení, keď sa pripojíte na online hodinu. Dobre, tak odpoveď nám povie Matej. Teraz máš jak dve možnosti. Alebo... Matej, aspoň by ste si mohli vypnúť tú webku. Každý žiak by mal mať nejaké to vybavenie, ako napríklad počítač, internet, kamera, aj keď neviem na čo, slúchadlá, aj ten mikrofón, ktorý aj tak väčšina žiakov nepoužije. Matej, ste tu? Ahoj, chalani. Vidíte, čo som vravil? Môžete byť aj taký hlupý, že urobíte aj niečo takéto. Pán učiteľ, prepáčte, ale ja nemám mikrofón. Nie je to len o tom, že aké máte vybavenie, ale aj o tom, že kde sa práve nachádzate. Irisko alebo obchod by boli tie lepšie možnosti, no môže to byť aj takto. Mati, prosím vás, čo tam robíte? Mati, prečo idete po diaľnici? No, ja sa ponáhľam na vašu hodinu. Tak choďte aspoň opatrne. Dúfajme, že došiel. Každopádne, po 6 hodinách utrpenia... No to by bolo na ne všetko. Ešte by som potreboval nejakého dobrovoľníka. Krásne. Ale koniec randičiek. Poďme si ešte na záver niečo k tomu povedať. Život už nie je, aký býval. Mnoho sa toho zmenilo. Korona spojila ľudí, no ešte viac ich rozdelila. Zanechala nám stopy na duši. 2 roky sme boli väznení v úplnej izolácii a obavách, čo bude ďalej. Bolo to, čo rozprávač povedal, všetko len povera, náhoda alebo len výplody jeho fantázie? Tá myšlienka ostane navždy v jeho hlave. Akcia! Stop! Ja f***! Mohlo sa mi pero rozsýpať do No, netaž hovadiny, potom sa divíš, že máš malo percent baterky. Nie, ty čo robíš? On nevie, on nás nepočul. Timo, ja budem kričať, že akcia a až tak pôjdeš. Áno, okay? Dobre. Akcia. Nie, ja nemám ešte kde, ja furt pro... Zabudol som text. Oj, bože. Akcia. Výborne, strich. Asi nejaké. Povedz mi to začína celkom mesť na nervy. Tak vám poviem, diváci, za obrazovkami. Text. To je, keby ti to mal všetko. Na to čo? Nikola zemec, jak meška. Zame tiež nakoniec.
chcel by som upozorniť divákov, že tento záber nie je zrýchlený. Aby ste nemali pochybnosti.